vítam vás u ďalšieho videa. Tentokrát vás musím upozorniť, už ste si určite všimli, mám inakší hlas. Mám troška nádchu a samozrejme alergiu. Teraz takú silnejšiu, takže budem taký huhňavý, ale hádam to nebude vadiť. Dobre, tentokrát tu máme unboxing na túto repro sústavu od Geniusu. Hej. No a je to v podstate gamingová repro sústava, teda ku konzolám, k PC alebo k telke. Doskrátka potrebuje obživiť hry lepším zvukom, takže je tu na to táto sústava. Som na inom pozadí troška, som si musel dať plachtu, ale veď je taká pokrčená obyčajná plachta, ktorú som našiel. Dobre, takže máme tu 70 W výkon celkový. To 2.1 sústava, čiže jeden basák a dva výškové satelity a subwoofer. OK, poďme sa teda na to pokoniť. Čo je tuto po stranách? V podstate čo tam je? Asi tuto špecifikácie, na to sa pozrieme. Samozrejme. OK, takže špecifikácie. 70 W subwoofer má, teda vydáva 40 W, takže satelity sú po 15 W. Somarinky ohmy, 8 ohmov. No, tu sú. Ďalej sú tu teda rozmery, obsah balenia, tu speaker, subwoofer, controller. Bla bla bla. Dobre, poďme sa teda vrhnúť, unboxnúť. Tuto počkajte, dám dole štítky. Som to zabudol odlepiť. Chvíľočku strpenia. OK. Nie je ani zapečatený obal. Hádam to. Zadnú stranu sme zabudli. Dobre, tak ešte sa k tomu vraciame. 6,5 high bus driver, bla bla bla, bla bla bla. OK. Ideme na to. Na vrchu nás víta letáčik. To sú zapojenia v podstate. To nás teraz moc ani nezaujíma. OK. Ďalej tu máme kábliky. Tu máme kábliky. OK, klasický káblik. Toto pôjde zo subwoofera do telky. Teda ja to aspoň budem mať do telky. A toto bude nejaké prepojenie. Toto vám neviem vám to takto povedať. Táto sme zahodili. A otvárame to ďalej. OK. Takže vrhneme sa po satelitoch najprv. Satelity sú tu na jeden. Druhý. OK. Poďme na subwoofer. Satelity neskôr vybereme aj s basákom. OK, celé si to mierne odsunieme. A ideme na samotný subwoofer. OK, takže tu má samotný subwoofer, ktorý ideme odbaliť. Prepáčte, ak potišie hovorím, ale nechcem kričať, je tu aj návšteva. OK, tu sú zapojenia do subwoofera. Input, output, aux, toto zapojenie reproduktorov, áno. Output pôjde do mikrofónu napríklad. Čiže tak nejako subwooferček. Toto bude pridávanie hlasitosti. Basy na slúchadla a na mikrofón.
OK. Dobre, a pre istotu, aby mi teraz nestoplo video, teda záznam videa na foťáku, ak sa mi to už viackrát stalo, aby potom part 2, teda druhá časť nemala 10 sekúnd, tak to zastavím teraz. A pokračovanie bude teda v druhom videu.